Upozornenie, toto video neslúži na niekoho zasmiešňovanie, čisto robené prezentujú. Audio vlastne autorské právo na niečo sa v tomto videu nachádza a ešte dokonca ani na video, ktoré sa v tomto videu nachádza. Môžu vám tak nás 3. A po tretie dajte odber na tieto kanály. A chcem ešte vidieť. Čauko. Spinkať, pretože malé miminko potreboval búvať, zajtra ide do školky. Relomový komand, ktorý mi úplne zachráni prdol už v každej situácii a je to lomeno Nik. Že uvedomí, že má všetky veci na úplne iných miestach ako predtým. A jemu to je jedno asi, on si to všimne až neskôr. LOL. O môj bože, on je king, nie, to som nemal robiť, bože, ne. Ja sa znova OK. Kaktusa.cz, OK, nic ste nevideli. Ideálna príležitosť na to, aby som zobral creepera a hodil mu tu creepera, pretože ja si myslím, creepera, OK, ja ani nechcem vidieť, čo je toto. O môj bože, to si ani nerob, nie, OK, tak to ani náhodou. A že k tomu sme mu to dali gigantický džungľový strom, ale viete čo je výhoda, aspoň teraz si bude mysleť, že ho nikto netrolí, pretože reálne nemôže vidieť moje meno v tabulátori, takže dáte mesiac a nič tam nie je. Cibule 2.4. Kto by napísal cibule s tvrdým i? Že toto je kráľovstvo cibule. What? Počkaj, čo? Počkaj, však ty si normálne mohol ísť takto a ty si na akú mater liezol takto sem hore, čo to vlastne je? A prečo tu máš reálne? Kámo, ty si tu niečo mal a ti to umrelo, ty si to mám priviazané. Prečo máš ovečku priviazanú na ohradu, ktorá je hneď vedľa? Prečo to nie je tu? Prečo máš vôbec priviazanú, ona ti nezdrhne, keď je reálne v ohrade? Normálne A. Keď sa máte zle, poviete si A. Keď máte v škole zlú známku, poviete si A. Keď ste úplne nubovský Minecraftový hráč a neviete si postaviť morálne normálny barák, čo je toto? Ku tomu sa hneď dostaneme. Povedzte si A. Ale kámo, čo je toto za barák? Prečo tu máš reálne ironové dvere, ktoré musíš zapínať tlačítkom? Toto je reálne najhoršia, najmenej komfortná vec, ktorá tu reálne existuje. A nebudeme sa ani vôbec pýtať, že prečo má reálne posteľ na baráku. Viete si predstaviť mať posteľ na streche vlastného baráku? Hej, toto je vážne veľmi veľké decko. Tie stromy, ktoré sú odkutané len tak, proste, že zobral si reálne raz, dva, tri dreva a ten ostatok nechal levitovať. Toto normálne Minecraft chyba spred 10 rokov, on to robí teraz. Čo to je za decko? Ukáž sa mi. Cibule 24. A ja si môžem na neho sadnúť. To je vážne mega cool. Tak ja sa teraz budem voziť na cibuli. Je to, že reálne tú ovečku mu tu za niečo vymením, ale neviem, že za ako dlho si to všimne, no proste ja urobím to, že tú ovečku mu zabijem a dám mu tu trebárs, čo ja viem, osla. To si vážne nebude očakávať. A viete čo, tu mu dám ešte k tomu všetkému takto snehuliaka, enjoy, už si snehuliak, alebo vieš čo, ja ťa pustím pod snehuliak a urobím mu tu bordel. On to bude mať sneh a urobím mu tu bordel. Toto je taký základný ešte neškodný troll, ktorý ale môže byť koniec koncov veľmi, veľmi dobrý. Čo tu ešte môžem urobiť s Čau lidi. Normálne komunikuje, vie ako otvára chat, normálne to už som prekvapený. Jak se máte? Normálne komunikuje, to robí tá láva. To je 50x50 blokov a je tu asi miliarda chyb. Čo je toto za strom, mi vysvetlí? Ale je to aspoň mierumilovný hráč, ak tak vidím. Všimol si tento. Prečo by si zabíjal osla reálne? Áno, presne tak, osedlaj ho. Len kvôli tomu, že nevieš nasadnúť na osla, tak teraz ho bude zabíjať. Však reálne ten osol ti môže priniesť. Prečo? Prečo by si reálne však na ňom môžeš jazdiť? Ach, jej, mne normálne zle z tohto tu hráča. Ok, ja to môžem urobiť tak, že mu namiesto dverí tu normálne dám takto akože len vchod. Doom. Proste on tu má cedulu, že Doom. Wow, nevšimol som si, nevedel som, ako nehovoriac toto vyzerá. Skoro ako barák. Tento dom je vážne hrozný. Čo to robíš? Prečo by si strieľal? Takže ty si nabere snehové gule len na to, aby si ich hneď vedel vystrieľať do faka. Toto je hej, toto je vážne začiatočník, on len skúma hru. On skúma hru, že jak to vlastne funguje. On ide reálne spať. On normálne on spí na streche. Čo to má byť? Hej, ty si nezaslúžiš nič iné, než ako creepera more. O môj bože. Prečo spíš? Prečo spíš, keď tu musí spať miliarda ľudí na serveri? Proč nemôžu spať? Ten noob! Je to kvôli tomu, brácho, pretože je viac ľudí na serveri. Asi ti to nedošlo, vieš čo? Ty už ma začínaš reálne štvať. Ja ti tu dám creepera ďalšieho. OK, on sa bojí creepera. On nedokáže zabiť creepera. On normálne od neho zdrhá. Ako zase na druhú stranu. To by som napríklad urobil aj ja. Ty používaš snehové gule na creepera. Bože. Mne je zle, počkaj, ja to urobím tak, že on s ním bude fajtiť a ja mu zoberiem meč. Dobre, teraz mu zoberiem meč. OK, a teraz čo urobí? To reálne ani nevšíma.
Mne je zle. Co to? Co to? Tak asi comore, reálne tu máš creepera! Prečo to? On tu má normálne kríž, on tu má normálne cintorín, normálne žbitov, on tu má normálne, čo to je dokonca? Aj rúže tu má a nakrivo! Ja sa ako reálne premýšľam nad tým, či tu niekto netrolí mňa. Jak môže byť niekto taký brutálny noob? Bude niekto môj kamoš, môžete sa podívať na môj Doom. OK. On bude vôbec vedieť, že mu napríklad dám diamanty tu. Ja mu tu dám diamantový blok a uvidíme, či bude mať vôbec radosť z toho nejako. Pozri sa. Prišiel hráč sa pozrieť na neho. To čo je toto? To vyzerá, to je nejaký, jaj. Co myslíš? Jej. Moc pekný. Kámo, neklam. Tento barák je hnusný. Dekujú. Nedekujú, toto je zlé. To bude toto nejaký ďalší kid, alebo proste chce byť dobrý len tak. Normálne mu napíš, že to je zlé. Jaj. Mohu sa podívať k tobie? Musím ísť promiň. Díky. Musím ísť promiň. Díky. Jakú to má logiku táto konverzácia? Tak ahoj. Ahoj. Už sa pozrel. Už sa pozrel. Nie, ale on tam má ten diamantový blok, hej brácho. Toto zničí ekonomiku celého servera. Čo ti dáva? Kde je ten diamantový blok? Počkaj, on ho má? Inversi, jak sa volá ten hráč cibule? Kámo, on na to použil stoneový pickaxe. On akurát zničil diamantový blok stone pickaxeom. Hej, mne je tohto hráča tak ľúto, že mu reálne budem dokončovať barák, pretože nie je schopný sa ani dokončiť strechu potom, ako mu tu vybuchol creeper. Mne zmizel diablok, mám to bugnuté. Helper, pomoc. Pokerman, mne zmizel diablok. A čo s tým ten Pokerman má? On nie je helper. Poď sa podívať. Tak ho asi musel niekto vzít pokus, máš niekoho pridaného v lese, treba svýho kamose. Tento nemá kamaráto, portni se puls. Tak ja si to tu označím, počkaj, dvojlomeno pos 1, dvojlomeno pos 2 a ja tam dám lomeno set diamond block, keď bude na to miesto. Už to tu je. Set diamond block, ok, už to tam je. Co? Oh my god! On to znova zničil! Ty kokso, tak to je extrém. On to znova zničil stonovým pickaxom. Zas, tak to si dá... Môj bože. Vážne si težil kamenným? Však mám krumpač, no a co? Ja sem nový, dej si resku, napíš lomeno res auto jméno a nikto ti to tu nezničí. Jak sa dá... Preže, jak sa dáva lomeno? Jak sa tu ten typek zaregistroval vôbec, keď neviem, jak sa dá lomeno? Napíš lomeno res a wow. Jak teraz títo tu dva borci mu vysvetľa, že jak sa dáva lomeno? Že úres! Napíš lomeno, on nevie ani dať lomeno ten cibule. OK, tu sú teraz dve možnosti. Buď si nejaký týpek nechal na svojom účte nejakého mladšieho brachu teraz, ktorý ani nevie, jak sa používajú základné príkazy, alebo má tu niekto trolí, pretože nedať lomeno to je crazy. Reálne tu prišiel hráč ti pomôcť a ty ho chceš zabiť. Pozri sa. To je nefér. Čo je na tom nefér? Reálne si išiel proti hráčovi, ktorý má netherite diamond veci. On mu toto furt opakuje, že napíš lomeno res auto jméno. Môj bože, tak mne je na grc. Nič to nedelá. Sa tento hráč vôbec sem dostal. Musíš dať shift a lomeno zároveň. Tak to je extrém. Samoplav. Shift uvedomne. Na klavesnici máš knauč. Aha. Ty vole. Už aj on je si ho despred. Hej, mňa už to nové polia pľúca. Tak, to som ešte nevidel. Prečo nemám zapnúť, prečo nemám zapovenú webku? No normálne by som bol červený a grajče vyloženie. A napíš rest TP cibule 24. A idi dál. Znova! Idi na spawn. A napíš rest TP cibule 24. Kudy to napíš lomeno spawn. On na 100% napíše uspawn. Musíš zmačknúť shift a lomeno, když ho chceš napsať. Normálne ja slzím, normálne už až oči, hlava zdepúčuje. Hej, tento hráč normálne, ten si zaslúži VIP. Normálne to by mal byť out admin XD. Počkaj, ja neverím. Cibule sa dostal na spawn. To je neuveriteľné. A napíš rest TP cibule 24. Atec coj. Atec coj.
No sláva! Hej, tento typek má neuveriteľnú toleranciu, fakt to je normálne trpezlivosť najväčšieho rádu. Typek mu to reálne dal diamantové bloky. Či počkaj, on si to tam, normálne on jak, dáš mi netherite? Takže on teraz začne žebrať reálne, potom čo typka reálne naštval, že mu to trvalo tak dlho. Hej, tento hráč taktiež strácaný. Prečo si to dal diamantové bloky reálne? Čo je to za logika? Ten hlavas to stratil, on sa odpojil! Oh, wow! Hej, ja sa mu ani nedivím, normálne to si musíš predýchať na terapiu. Ja mám nápad, bratu. Počkaj, tým, že mám počkaj, ja mám opečko? Nie, nemám. Vanilla OP system is disabled on the server, ale počkaj, môžem urobiť také, že res admin. Ja reálne mám prístup ku res admin, to znamená, že ja môžem v akékoľvek reske povoliť TNTčka a môžem reálne v reskách nechať vybuchovať veci. Čo to? Hej, kamo, to je úplne dokonalé. Poď a všade mu tu dám TNTčka a vybuchne mu úplne celý ostrov, bez toho, aby to on vôbec vedel. Čo ti dá, tak toto je úplne najlepšie. OK, takže tu si dáme takto pressure plate, on potrebuje pressure plate na to, aby prešiel cez dvere. Tak a teraz už reálne len potrebujem počkať, kým príde domov. Prečo mu trvá tak dlho ísť domov, toto bude navždy. Synu, vôbec nič si nezaslúžiš, si arogantný na ostatných. Ja som sa hej, nie, on nejde do toho baráku. Ja neverím, on už tam ide. Oh môj bože, To mi dal pod barak TNT. O tom sa asi nebudeme baviť. Jak iba tá loďka mu tu zostala. Tak to je extrém. Však tu je to meso. Bye, have a great time. Oh môj hej, teraz mi je tak ľúto, hej, ktokoľvek si za hráča, ja ti tu, hej, sorry, ale ja ti potrebujem dať, hej, hrozne si chce ten netherite, ja ti normálne dám netheriteový blok tu na toto miesto, hej, bratu, snaď mi odpustíš, ale si proste